Tens vídeos disso lá sai com o buraco. Ok. Eu também foco. Era assim. É, até todos. Scared block, ok. Quem sou já rujo mais? Fazer o TikTok dessa maré. Didn't hit him? Nice. Tudo. Sorry, I didn't hit him. I thought that I did. Dobra. Prepáč to. Nevíš, že? Tam mal zomrieť, dostal hitov. Ja mám 2-1. A to môžeme dešať CS-ko, môžeme skončiť ban. Ne, radši ne. Ešte ne, to je. To je moc ťažká hra. Ani mat nie. Nie, ty si možná ľúk. Tak, tak. Ne, sorry, sorry. Maxim, Bianchi. Ja som ťa skoro zabil. Sorry. Easy. Lakem, ja som povedz, kam ideš. To myslel, že pôjdeš na ňo, a ty sa zvrtom na tú ľavú stranu. Ja vždycky idem na mid, ten skúš. Jaký sú tam hráči teda, Sekro? Stačí povedať, že kedy. Dobre, ja ti poviem. Vez, to team killnem raz takto určite. Dobre, ja to poviem. Petr, skúsi prehodiť vás tak. OK. Skúsime to. Tak prehodili. Bude? Ja neviem. Jo, ani prehodili, ale... Teraz ich ja vybejtím a ty ich budeš dávať, dobre? OK, ja to skúsim. On je kopnul, lol. Obažal si. Nice. Nice. Matisek, ideme ti. Lesák, iba blokuj. To hej. Dobre, no. Ja mám prvá hitu, Lesáku videl z toho. Jo. Vôbec niečo sa stalo. Oni proste nechteli umriť. Co sa stalo? Ja som dostal 3 hity, ja som v pohodlí. Ampér. Vždy. Mi kopnul. Ja viem, no. Aha, what? No, go. Wait for me. Mal si ísť, nevadí, napravo sme prehrali. Ja som šiel. Ale musíš ísť instantne. Maxim, si sám na dvoch. Nevadí, dobre, jedno sme prehrali, stalo sa. Musíš ísť okamžite, po 10, musíš ísť okamžite, keď ja už pustím útok, tak hneď musíš ísť do toho crosspick. Ak sa bude dať, samozrejme. To si musíš na nás zvyknúť iba. Predtým si zvykol utekať a teraz zrazu bojuješ. No lebo keď vidím, že sú traja, tak si mi moc nemôžem tam sa. Dva, traja. Dobrý, suka. Fuck. Lola, počkej, ja sa ti... Ty si... Ja sa ti z niečem brnul. Ja... Hit. Ako vypadalo to tak. Možno? 5v5? Ne, ešte. Ja, oni slatí. Jako, ja sa ti... Ty sa mne nejak zautúčil, ja som dal asi nejak čem... Niečo tam cinklo, to viem, ale... Presne takto, proste takýto crosspick, ja ich tam udržím, jak vám budem vedieť. Okej. Maxim, kiss. Ok, si nepamätám, čo dostalo toto kolo. No, heal. What the fuck? Preložte mi to niekto. Heal, rýchlo. Maxim, translate it, please. Nice. One more insult, and I will ban you. Oh. No. To neviem, čo sa stalo, hokej, to ti nebudem ani klamať. Otočte ho. Napríklad to do mňa, no. Aha, dobro. Maxim, behind you. Maxim. Nesmieš mi ísť. Ne, Maxim si poradí. Drží vám tu jedného. Idem. Pôjde po mne. Iba ho drž to klidne. Backstep. Ježiš, ja som slepý debil. Ty kráľ. Lol. Pardon, že som tam niekoho zabil. Okej, tuším. Vždycky, ja. Ale ja fakt, keď to vidíš na videu, tak ten bayonet išiel troška vedľa teba. Maxim, go.
Tak máme si kde nám ve středu. On si hitl svojho retard. Ne. Pojď, já se postaram starom o ty. User in your channel timed out. User entered your channel. Jdu dolným, jo? Ne, Maximovi to padlo. Je tam furt prostě. Nice reset. Není. Oj, yeah. Maxim si resetoval skore. Ano, ten máčkový dva. Ne, padlo mu to. Oh, měl chamber. Já to... Bacha se lucky, je. Nestihl jsem, napravo prehrali. Left spíš. OK, ústup. Každý koho hold, já teraz žádu. Ne. OK. Kurva, já jste byl, čura. Lepšie se opím, co jde. Lese, OK. Swap. Bye. Fuck. Sorry. Fuck. Já jsem o tom jenom zrižoval. Se nechal okolo dueli. Když zahodíš náboje? Já to tak robím, ale to je moje bomba zlý. Někdy. Maxim? Teraz s tím zkusím swapnout toho na lavotor, dobré? Ale on to bude asi čakať. Aha, on to čakal. Lesák. Yeah. Thor, Maxim. Yes, okay. Co to bylo? Udrží klesa. Maxim. Okay. Ale... Oh, fakt, to jsme mohli mít. Je to na tebe, Thor? Škoda. Moja chyba, teda som to tam nestihol zablokovať. Dobre, teraz ja budem držať a ty pikne. OK. Je to fail, čo už aj tady. Stopi to. Každé kolo mení tu. Aj, stihol som už prefeintovať. Ja mám zautočiť. Brýcho to finišnite. Ty pozor na to rusky. Utekaj, alebo si ty vedreš. Tam mal byť kill v Matisse. Nechápu, oni by mne na mňa došali, ale... Dáve jedna. Dolnej minu. Ty vole. Čo robíš ho, lesák? On je silný na čembra. Nice. Pekne. Ale ne, ty si tam bol přede mnou. Ale ty si tam mal dvakrát už možnosť bodnúť, aj ponad neho môžeš bodnúť. Dám sa ja na stred, dobre? Pôjdem rýchlo na swap, na stred. Skús ich potom holdiť čo najviac. OK, približ mi toho oponenta čo najbližšie k sebe. Som nevidel. Pokiaľ sa zaujím chrbát. Vydrž ešte to? Maxim, otoč mi ho na back. Kill me. Oh fuck. Easy. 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 Maximum tryhard. Ešte posadí kolo. Áno. Ale otoč, choď úplne najviac, dobre, tak nič choď doľava, choď opäť viac doľava. Help me. Idem ti. Easy. Ale no. Bait. Ale to ideme. Neboj. GG všetci. Easy.